Ja sa pýtam, akože aký je rozdiel medzi Hlasom a Smerom. To je Smer 1, Smer 2. Jednoducho to sa rozdelili zločinci na dve časti a konajú v zhode teraz rok a pol. Všetky svinstvá hlasujú spoločne. V ničom nemali iný názor v tých zásadných veciach, napríklad teda atentát na spravodlivosť alebo novela trestného zákona. A preto by som chcel vás poprosiť, že poďme na nich tlačiť spolu. Ja mám zákaz vstupu do médií, a takisto aj naše hnutie. Sme v podstate zakázané hnutie v médiách, takže zrejme preto, že hovoríme pravdu a sa nebojíme pýtať na pravdu a že sme naozaj protikorupčné hnutie a nejaká atrapa. No ale poďme sa všetkých opozičných lídrov pýtať, ako teda plánujú kolaborovať s Hlasom po budúcich voľbách, lebo to je tá kruciálna otázka. Nikto normálny nepôjde so Smerom. Nikto normálny, podľa môjho názoru a podľa nášho názoru, nepôjde s Hlasom.